To malo byť. Idem tam. Idem, Zuzka, k vám. Nech sa môžeme porozprávať. So Zuzkou. No, čo s tým kolesom teda? Musíte si nejak... Mám doma. Ahoj, ahoj. Hej. No. Nevadí, naučíme vás bez kolesa. Potom ma chcem. Laci, poď tuto k nám. Poď. Odfotíte? Koho? Ja? Mám vás odfotiť? Né. Ne. To potom Lacko si vás odfotí. Laci, poď sem, lebo nepočujem ťa aspoň tuto. Lebo ja potom na treťu musím ísť na jedno. Kam? Kam musíte ísť na treťu? Na návštevu. Jaj. Ide na návštevu. Komu? Tému Janovi. Toto je ten Jan. Kamarád iba. Kamarát. No. Určite? Áno. Alebo žiadli Lacko trošku len. Nie, naozaj, kamarát. Ja nemôžem takto. Žiadne iné. Iní chlapci žiadne nemôžu byť. To není, to len kamarát. Hej. A ešte kto sa vám tu páči odtiaľto? A tu Ondrej sa vám nepáči? Lebo on... Ale... No má 2 deti, ale... A zamilovaný som do Moniky. Jako? On nemá. On Ja nemá. nemám. To je dobré. Ja som slobodný. Kam pôjdeme sa kúpať? No, na pacientky, alebo... Na pasienkoch, áno, dobre hovoríte. A tam sa dá kúpať s kolesom? Dá si dá. Asi áno. A vy máte koleso? No, doma mám. Aj Slovnafte je, vidíte? Ale ináč prvýkrát, keď sa pôjdete s ním kúpať, by ste mali zobrať aj otca. Však dobre. Aby sa zoznámili. So svokrom sa musím zoznámiť. Áno. Nej, len tak. Ideme. No a deti nemáte, že? Ne, A nechcete? tak potom. Že? Po svadbe možno aj... Čo to sa zamieša? Nebudeme nič miešať. Ešte času dosť. Zatiaľ. A veľká svadba bude? Ja nemám, koľko to stojí? Koľko to stojí? Ja neviem. 10 000 eur? Aj menej. Menej. To je veľa? No podľa toho, koľko ľudí. Po 150 ľudí musí byť. No, veru. Na Na svadbu. A ja vám ušijem svadobné šaty, dobre? No, Erika vám ušije šaty. Erika je krajčírka. Áno. Zadarmo. Biele. S čiernymi čipkami. Zadarmo. Dobre? Ako svadobný dar? No, dobre. Áno, to celá firma sa mi zloží, keď mi to zaplatí. Dobre, Erika. Tak áno. Môžeme mať 10 svadbu, ja neviem. Aj tu pôjdete na Národný výbor a tuto bude oslava. Sem dáme samé kvety, biele, Balónová výzdoba za 2 Balóny. milióny. balóny. Ale dobre, ale či vlastne my musíme mať na Národnom výbore, že nemôžete mať vy v kostole, môžete? Či jak? On chodí do kostola. No, opýtajte Ja sa. som ministroval 9 rokov. Aha, No. ministrant, to je dobré. A potom môžu dať nejaké Ipenu. Ja to dám Kam? do Ipenu. To čo je? Dom techniky, bohoslužby. A väčšie okolo Ale vy tam nechodívate spievať? chodívame. A viete spievať aj vy? A čo spievate? Také piesne. A dobre, a tam sa spievajú, keď sú Vianoce, tak aj tie také koledy, že? A viete aj tie koledy spievať? Úryvok mohol byť aj tam. A ty to vieš spievať? Ja viem veľmi dobre spievať. Spolu by ste zaspievali si. No začni. Za ručičky by som sa držal. Začni. Ja teraz nemám. Počkaj, jaké sú? Trošku Koledy. som chorý, tak neviem spievať. Ja sa to volám. Ježíš. No, Ježiš. do keľu. To bolo dobre. No normálne ma nenapadne žiadna koleda.
Medvečku daj. Nie, počkaj. Ne, to v kostole sa musí spievať iné pesničky. Krajšie. On by to vedel. No, ty by si to mal vedieť, keď si 9 rokov ministroval. Ale ja na nič nenapadá teraz. Ježišku, miláčku. Ja ťa. Áno. Tak potom povie, ne? Potom sa bude musieť naučiť, keď chce sa... Dojde tam. Do tej čajovne, že? Ale tancovať viete? Trochu. A čo viete tancovať? Také slaďaky, ne? A on je? Vieš tancovať slaďaky? Jasné, čo by som nevedel. Všetko viem. Tak ukáž. Není úplne. Ja budem spievať. A vy budete tancovať. Není špatné. Počkaj, idem tuto, nech nezavádzam ja. Takto. Pomimo. Čo ste jedli? Ja šalám. Šalát dobrý bol? Výborne. S rezňom? Aj rezeň? Iba šalát? Iba šalát? Čo, nemám toľko. Čo koľko toľko? Peňazí. Ale nazbieralo by sa. Ale najedli ste sa dosť, ne? Dávno, ale doma som jedla. Čo ste mali doma? Mecové gulky. Ste varili vy? Dovarili. Viete variť? Alebo otec? Niečo viem. Áno. A otec kde je? Kde ste ho nechali? Doma je? A čo robí? Neviem, duhové. On mi hľadá jeden papier, sobášny list. Koho? Potrebuje. Na čo? Zavadzovú pre mamku. Prečo? Lebo je chorá. Čo je? Nevie chodiť. Ale. Áno, to my odneseme. Dovidenia. Nevie chodiť, no. Nevie chodiť. Aj tieto kvety, to je strašné takto. Kam? Áno, ja som vyučený kuchár. Viem navariť Ja mám ísť s tebou? aj čaj. To bude dobré. Tak